Německé jste zkoušali? Jako jasné, ale ty asi nesou velmi pre mňa. Také jsou hojské, ale podle mě najlepšie na světě. Najlepšie, no, neurazí a nepotešia. Ale mňa vždy potešili zas. Tajské jste mali? Nie. Já těžně, ale vraj treba vyskúšať. A velmi dobré jsou vraj belgické a holandské. No, to už radšej potom je německé. Vyskúšal jsem raz aj brazilské. To byla exotika. Tak toto vám závidím. Netreba ale zabúdať ani na tie, čo máme u nás doma. No, tak to je špička, to je istota. Takto, ale zhruba, že vyskúšal som už všelijaké, ale na české. České, nedám dopustiť. České. A o čom sa bavíte? Nič. Preberáme pivo. No, idem ešte do drogerie, dobre? Budeš v drogerii, hej? Mm-hmm. Brazílčanky, tak to muselo byť. Jaj, molo. Hore, dole. Kde si ich sretli? Na intráku. Študovali to. Teda iste. No, bývalo. Teraz som už 7 rokov šťastne zadaný. Už sa môžem len pozerať. Ako v galérii. Pozerať, nechytať. Jen do tej drogerie. Na druhom hore.